Ahojte priatelia, my sme zo záchrannej stanice v Zázrivej, kde sa staráme o poranené zvieratá. Radi by sme vás pozvali na festival Ecotop Film Online od 26. do 30. apríla. Čaká vás množstvo filmov o motýľoch, medveďoch, o vlkoch, zaujímavé diskusie a taktiež film z našej dielne, ktorý sa volá Mláďatá. Tak sa cíte dobre a od nás Oravy vám prajeme príjemné pozeranie. Pchú, pchú. Že by...